Dobre, takže poprosíme do kruhu psa zlatého z triedy strednej a pani rozhodkyňu Anku Bogucku. Táto bude mať o niečo snáď ľahšie. V tejto chvíli predpokladajme, že miesto to bude prvé, ale či je to známka výborná a či je to s čakateľstvom národného šampióna, ešte my v tejto chvíli nevieme, možno pani rozhodkyňa už nejakú svoju predstavu má. Poprosím, povzbuďme potleskom jediného psa z triedy strednej, jediného zlatého psa z triedy strednej. Takže hneď na prvé miesto, toto sme vedeli, to sme tušili. A ja sa vás pýtam, áno, je to tak, takže CAC, ďalšie vytúžené CAC, ktoré oddialuje tohto psa od titulu šampióna Slovenska, ale to vám povie potom majiteľka, prečo tak tomu je. Poprosím katalógové číslo. Takže katalógové číslo 67. Zatiaľ by sme poprosili katalógové číslo 51 do prípravného kruhu, a to Sučka Pásikavá, trieda stredná. So please